A ľudia sú ako kvapky v mori, niekedy nestačí sorry. Hlavne od ľudí, ktorí sa snažia byť jak mnohí tí, ktorí boli len strohy. Na hlave mávajú rohy, hovoria im čerti. Viem čo hovorím, tak počúvaj a ver mi. Čo majú ľudia spoločne? Sú zložení z mesa a kosti, ale sami rozhodujú, či spravia blbosti. Sú nedozretí, sprostí, možno im treba iba odstrihnúť chvosty. Svet je veľká neznáma, ešte je toho toľko veľa. Niekto je v pohode, iný správa sa ako tela. Ona je priemer a iná je riadna strela. Keď sa strhne nenávisť, vie byť z toho riadna mela. Občas je málo veľa, veľa málo. Otázka je skôr, či to za to stálo. Je normálne, aby sa dieťa rodičov bálo, alebo si povedať, kurva, prečo sa to stalo? Je chyba v človeku, alebo je človek chyba? Keď nájde správnych, cíti sa jak vo vode ryba. Keď nájde falošných, tak cíti sa to inak. Ver tomu, že raz pochopíš synak. Ľudia si určili sami, že sa budú deliť. Keď dôjdu problémy, tak tomu nedokážu sami čeliť. Sme dobrí, sme zlí, je to real, sú to sny, alebo je všetko inak a sme len súčasťou hry šachmat. Je to hra, alebo je real, je to odvaha, alebo len štýl. Sú ľudia ľuďmi, alebo len súčasť hry. Je to len šachová partia, alebo život. Je to len súčasť nás, alebo sme proste takí. Už v pradávnom stredoveku ľudia komunikovali cez znaky. Je to dar, keď v žene rastie nový život. Nemá krídla, no lieta, je to pilot. Nemá city, no pred zrkadlom doma plače. Je to dar, že človek má sluch a hmat, alebo je to celé iba hra, proste šachmat. Je človek na vrchole potravinového reťazca, alebo len vytvorený podľa svojho obrazca? Nebola to príroda, čo tu bola skorej. Ľudia sú marnotrapní, radi prilievajú do ohňa olej. Ľudia sú skúpi, majú vyvinutý mozog, nie sú hlúpi. Niekedy ich okolnosť byť hlúpy núti. Je to len hra, alebo šachová partia. Je to v pohode, keď si všetci závidia. Je to len hnev, alebo skrat. Je to len šachová partia. Šachmat!